Vy, respektíve pani poslankyňa Remišová, hovorila teraz na konci toho hlasovania o tom, že pán premiér mal niekomu ukazovať hanlivé gestá. O čo teda Áno, išlo? prišiel k nám a povedal to náš predseda. Tak neviem, či ste ho snímali akože po schválení rozpočtu. Veľmi neštandardne zostal sedieť na svojom mieste a to bolo vidieť, my už zase tie jeho gesta poznáme. Jednoducho bol ožratý jak tu. A pozerali ostatní ministri na ňom, že je čas sa zdvihnúť, on sa nezdvíhal, lebo keď má vypité, tak asi nechcel, aby to ľudia videli. No a potom začal tam postupne objímať ostatných poslancov a teda asi sa chystal na rozlúčku. A keď poobjímal posledných, čo sú vedľa nás, jak sa volá, Gašparovič? Áno, z Hlasu, tak potom prišiel ako tak mimoriadne, tak dôsledne a prišiel takto mi ukázal ako na 3 metre. Ako prepáčte, že to ukazujem. Takéhoto bohužiaľ máme premiéra. Ožratý, skorumpovaný vagabund príde a opozičným poslancom za to, že sme si dovolili vystúpiť a povedať aj v poslednej možnej chvíli pred tým hlasovaním, že nemali by okradnúť zdravotníkov, ktorí Ficovi zachránili život, nám ide ukazovať prostredník a vulgárne nadávať, tak bohužiaľ v takejto krajine žijeme. Potom ešte dodatočne prišiel a začal tam blabotať, ale naozaj to boli také ožranecké reči. Na meter z neho bolo cítiť, akože alkohol, neviem, možno liter vypil. A reči o tom, teda, že to, čo sme si dovolovali na nich, akože ani nemá zmysel sa s nami baviť. A jednoducho blabotal tam ako naozaj posledný ožran. Po tejto skúsenosti my na nasledujúcu možnú schôdzu prídeme s návrhom zákona, aby v parlamente všetci poslanci, aj kto sa kdokoľvek nachádza v rokovacej sále, mali povinnosť fúkať presne tak isto ako bežní zamestnanci, lebo toto nie je možné. Ožratý Danko, ožratý predseda vlády,